Takže už vás vítam pri dnešnom videu. Dnes to bude s týmto ťukaním, pretože ešte to nezávislé kúrenie neprešlo žiadnym upgradeom, bohužiaľ. Každopádne dnes sa pozrieme opäť na nárazník. Dnes to bude o brúsení a leštení, pretože som spokojný s tým, ako to dopadlo, ale bolo by treba vyleštiť ten povrch troška viacej. Pretože už na začiatku som rozmýšľal, že vám ukážem ten jeden stekanec, ktorý môžete vidieť na tomto zábere, ako som ho vlastne vyleštil, ale nakoniec som si povedal, že rozdiel medzi tým vylešteným a nevylešteným miestom je celkom dosť značný a celkom by to kričalo v mojich očiach, samozrejme. Ale pozrieme sa na ten výsledok. Ja tu už mám tú ledku a na nej je to krásne vidno, ako to vyzerá. Teda miestami je to úplne dokonalé a miestami nie. Podarilo sa mi aj prebrúsiť na farbu. Budem to opravovať, budem to vlastne zakvapávať tým lakom, ktorý tam mám, a ešte raz to vyleštím, to konkrétne miesto. Tých miest je tu viac, napríklad v tomto mieste tu, proste tuto, a v ďalších miestach ďalej je potrebné urobiť pár kvapiek a ešte raz to preleštiť, pretože tam bol nejaký bordel, nejaké vlasy a nejaké tie dierky, ktoré sú celkom dosť hlboké. Je to vlastne urobené tak všetko, miestami je to fajn, miestami nie. Tuto na vrchu to je asi najhoršie, pretože tých bodiek je troška viacej a nejdem to veľmi ukazovať. Čakajte, musíme to nejako, no dobre, takto to nie je vidno, ale toho bordelu v určitom, áno, tak z tohto uhla to je vidno viac. Hej, teda tu je to troška toho viacej a jediné to najhoršie miesto, ktoré si myslím, že je, keď zasvietí slnko, je práve v tomto mieste. Kolem a kolem je to celé úplne krásne spravené, keď no ešte to bude potrebovať pár nejakých tých leštení, pretože som to robil iba v jednom kroku. A poďme sa pozrieť na to, ako to vyzeralo predtým. A nie je to kto vie čo, hej. Predtým to vyzeralo nejako takto. No, na tých záberoch to nie je vidno, ale čím dávam bližšie ten mobil, tak tým viacej je vidno tú textúru. Ono, to je v tom, že ak by sme si zobrali nejaké nové laky z automobiliek, či už z nejakých azijských alebo aj európskych, ako som tak pozeral, videl som aj takúto textúru na Mercedesoch a toto je v podstate to, ako to vyzerá, keď to celé vyschne, a takto nejako to vyzerá, keď je to nalakované. My sa vieme dostať až naozaj na veľmi jemnú tú textúru a dnes si ukážeme, ako sa k nej dopracovať. Aktuálne je to leštené iba jedným jediným produktom, a to práve Meguiarsom. Už ho mám inak celkom málo, musím ho dokúpiť, ale je to práve Ultra Cut. Sledujte aj tie šípky, pretože sú asi viacej tých produktov. Toto je, že to najviac, čo môže byť. A je to naozaj v pohode. Ďalej tu mám už nejaké tie finišovacie, čo sú to brúsne pasty. Toto je od bodíčka. Toto je tá finišovacia, vidíte tú červenú bodku. A toto je dva v jednom, na štart a na stred. Teda máme tu v podstate trojkrokové leštenie, s tým, že som urobil najprv jedno a ešte tu mám takú špecialitku. A toto je práve na tie krúžkové hologramy, dajme tomu. V podstate, keď som používal práve túto brúsnu pastu, tak tie krúžky tam nevznikajú a je to naozaj celkom v pohode. Uvidíme, ako to bude na tom bežnom svetle. No a brúsil som toto najlacnejšou excentrickou brúskou, aká môže byť, ktorá, ja si myslím, že vyrieši úplne všetky vaše problémy a neviem, či nestála 40 €. Voči tomu, koľko stoja tie nové, okolo nejakých 150 €, je to naozaj veľký rozdiel a určite si s ňou viete poradiť. Sice na tých veľkých otáčkach sa zahrieva, ale vy chcete leštiť, nechcete brúsiť, hej, teda necháte to na nejakú jednotku, dvojku, alebo v mojom prípade kompromis 1,5 a určite urobíte krásne leštenie. No ale to ešte predbieham, pretože ešte pred tým leštením je potrebné to vybrúsiť. Ja tu mám brúsne papiere, tie sú úplne tie najzákladnejšie, za nejakých 50 centov jeden stojí alebo nejako tak. A základuje tá
tá zanitosť. Začínal som 2000 a pokračujeme až po 5000. Teda je tam naozaj veľmi veľa toho leštenia a určite budete potrebovať tých brúsnych papierov troška viac. Ako som rád, začínal som 2000, ale v podstate pre vaše duševné zdravie by bolo lepšie používať 3000, pretože potom je ťažšie sa zbaviť práve tých lepších škrabancov z 2000. No, mal som s tým problém. A určite by sme si uľahčili robotu tým, aby sme začali 3000. Sice to bude dlhšie trvať, ale nemáte na nej žiaden bordel a tá hrubosť toho zrna robí naozaj veľmi veľa. Dobre, ja si idem k tomu sadnúť a ideme začať. Teda poďme na to. Tak som si to nastavil tak, aby sme videli ten bordel čo najlepšie. A myslím, že ho budeme vidieť. Ja idem od tých najjednoduchších častí, toto viem spraviť celkom dosť rýchlo. Budem to robiť ručne, tak aby som neprebrúsil lak, ale na druhej strane sme sa zbavili tejto textúry, hej. Teda, ideme si to pozrieť. Na začiatku to vyzerá nejako takto. No, už to je vidno lepšie. Teda táto hnusná textúra je tam. Je to just zaostrené na tú textúru, ale reálne nie je vidno až tak veľmi, ale je proste takto hnusná. Teda ideme si to najprv vybrúsiť a zbavíme sa všetkých týchto nedokonalostí na tomto laku. Teda držte na palce. Skúsim začať 3000, či to pôjde dobre. Teda mám tu 3000 a ideme na to. Pretože predtým som začínal 2000 a vtedy to išlo dole celkom rýchlo, ale na druhej strane boli tam celkom značné škrabance. My sme si to ešte mohli troška vyutierať, aby sme tam nemali absolútne žiaden bordel, ktorý by nám mohol robiť lepšie škrabance. Tak sme sa ich zbavili a ideme na to. Takže cieľom toho všetkého je to zmatnieť, natoľko, aby tam bolo čo najmenej takých tých ligotavých miest, ako práve niekde na spodku. Vidíte, že tu je to troška ligotavejšie. Kde sme? Tu sme. Tu je to troška ligotavejšie. A my sa toho v podstate potrebujeme zbaviť natoľko, aby to bolo takto všade krásne matné. A v podstate je pripravené na ďalšie leštenie, ale my to ešte budeme brúsiť ďalšími brúsnymi papierami. A na to porovnanie, hej, tu je ten prechod. Teda je to krásne zmatnené a takto budem pokračovať úplne všade. Aj na týchto je tak cítiť, že na tej strane, ktorá nie je brúsená, je to drsnejšie a tu je to riadne hladúčke. Teda takto budem pokračovať úplne všade a uvidíme sa, keď to bude mať kompletne všetko vybrúsené tou 3000, 4000 a 5000. Je to veľa práce a na druhej strane nám to ušetrí celkom dosť práce pri opätovnom brúsení, pretože tou vyššou zanitosťou sa vieme zbaviť akýchkoľvek veľkých škrabancov s tým, že budeme neustále práve čistiť brúsny papier vodou a samozrejme aj povrch. Teda uvidíme, ako to dopadne a pri tom úplne prvom brúsení, kedy sa zbavíme vlastne toho povrchového výbrusu, budeme vidieť, koľko tých škrabancov na povrchu bude. Teda predbieham a idem ja na samotné brúsenie. Toto mi trvalo vlastne nejakých 10 minút spraviť, teda je to celkom dosť veľká plocha a tým pádom tam bude celkom dosť tej práce. Na druhej strane, ak by som robil napríklad kapotu, asi by som to riešil výbračne, ale tam môžete si prebrúsiť celkom dosť ľahko povrch a s tou 3000 viete krásne, dajme tomu, viete krásne pracovať s tým, aby si neprebrúsili niektoré miesta a robili len v podstate minimálne odoberanie toho materiálu, pretože nechcete sa prebrúsiť na farbu a opäť to lakovať. Hej, štetčekom to budeme robiť na tej druhej strane, to vám ešte budem ukazovať.
ale je to práca, kedy urobíte jeden krok a musíte čakať nejakých 5-6 dní na úplné vytvrdnutie laku. Teda ja pokračujem a budete to vidieť, ako to vyzerá po kompletnom vybrúsení. Prípadne ešte ukážem nejaké tie stejkančeky, ktoré som ešte nevidel, ale pravdepodobne tu budú, ako ich odstrániť celkom jednoducho. Teda ideme na to. Takže sme po 2 hodinkách, kedy to už máme krásne všetko vybrúsené do roviny, kde sa nám to leskne akurát tuto na spodku, ale to v podstate tomu nevadí. Aj keď no, troška to ešte môžeme vybrúsiť. Ale ja si myslím, že to bude stačiť. Bude to stačiť. Je to naozaj celkom pekné. Miestami sa to ešte ligoce, ako vidím. Ale to sú len fakt, to je len pár miest. Už tu sa mi to podarilo troška prebrúsiť, ako vidíte. Ale budeme to musieť opravovať. No a teraz na rad prišiel práve tento Meguiar's. A do toho tento najtvrdší brúsny Kotu Jacky mám a s trochou vody a ideme to brúsiť. Hej, teda, ako vidíme úplne na začiatok, už sa mi to nechce ani zaostriť. To je celkom také nie práve lesklavé a zmatnené. No a po nejakej chvíľke si ukážeme, ako to vyzerá. Dávam tam len pár bodiek toho Meguiar'su. Veľa tam ho ani netreba dávať. Mám to na 1,5, tak aby som to vedel pekne kontrolovať. No a ideme na to. Teda 5-minútové leštenie a už to vyzerá celkom v pohode. Ukážeme si, ako to vyzerá miesto, kde som práve skončil. Hej, teda 5-minútové leštenie a už je to viac menej ako nejaký 30-ročný lak. Uvidíme, ako to bude po nejakej trocha dlhšej dobe. Tak, a tu som spokojný s tým a vyzerá to nejako takto. Ja si myslím, že môže byť. Týmto spôsobom pôjdeme úplne všade. Tu ešte na začiatku, to treba troška doleštiť, ako vidíte. Sú tam škrabance, ale tu je to už úplne, že celkom ako tak, aj keď ešte na spodku bude treba troška, ale takto si to predstavujem úplne všetko. No a uvidíme, ako to dopadne, pretože je toho dosť veľa. Idem to aj robiť, teda chvíľka strpenia a uvidíme sa v prestechu. No pre vás to bude chvíľka, pre mňa troška dlhšie. 5 minutes later. Takže už neviem, či to vidíte, ale za 4 hodinky tu máme 23 stupňov. Mám to síce úplne naplno, v tejto chvíli to vypínam, pretože už sme viac menej hotoví. Máme to vyleštené, ukážeme si aspoň, ako to skončilo. Je to viac menej vyleštené troška rýchlejšie. Toho brúsenia som mal urobiť trocha viacej, ale v základe si sadnem k tomu opäť a môžeme si to ukázať. Ako vidíte, zmenil som polohu svetla, pretože nemal som to na stranu, keďže som tak troška ľavý. Ale dopadlo to naozaj celkom v pohode. Je to kompletne celé vybrúsené. Nepodarilo sa mi to nikde prebrúsiť, čo je vážne super. A tu vidíte, že som sa mohol troška viacej snažiť s tým brúsením, ale už kašlem na to, už to viacej leštiť nebudem. Ale táto pasáž vyzerá celkom fajn až do tohto momentu, kde to ešte nemám utreté. Takže je to naozaj krásne. Ale vidíte tam tú textúru stále. Teda ešte trocha by som to mal vybrúsiť, minimálne v týchto miestach, ale povedal som si, že už kašlem na to,
On to na tom bežnom slnku nevyzerá zle, ale zle to jedine vyzerá takto pod tým ostrým slnkom, pod tým ostrým svetlom a na tom bežnom svetle sa to krásne stratí. Každopádne aj s touto stranou som spokojný, aj keď toho brúsenia som mohol urobiť troška viacej, ale nechcel som to veľmi prebrúsiť, lebo čo ak by som to prebrúsil práve celý lák a musel by som sa iba jebkať s tou farbou. Z toho samozrejme aj budem musieť hrať na druhej strane, ale ešte si to asi zopakujeme, ale troška ešte bude treba brúsiť, ale vyzerá to vážne fajn. Ja som s tým spokojný a určite to nebude vidno. Troška je tam ešte tej pasty, ešte to treba riadne vyumývať, ale je to fajn. Je to paráda. Trvalo to trocha krátšie ako tá druhá strana, pretože na jednej strane som sa učil a tu som už vedel vlastne, ako čo robiť, s tým, že budem musieť troška viacej tou 3000 prebrúsiť, aby to bolo viac menej rovnejšie. Teda fajn, som s tým spokojný a ideme teraz samozrejme na opravu tých nepríjemných miest, ako práve toto miesto, kde je to asi aj zo základovky, ale neviem, či je to základovka, ale skôr by som povedal, že je to kompletne celý lak prebrúsený. No a proces tohto opravovania laku si necháme do ďalšieho videa, pretože proces vytvrdzovania laku trvá zhruba 7 dní pri nejakých 20 stupňoch. My máme podstatne menej, teda musíme tomu nechať aspoň 2 týždne, nech vyschne lak, aby sme ho mohli brúsiť, pretože to vytvrdzovanie je naozaj celkom dosť dlhé, no a potom to čase to už je celkom pekné. No ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach, samozrejme like, nejaký ten komentár a prípadne nemáte odber, zvážte ho a nezabudnite na zvonček, aby vám neušli nasledujúce videá, kde to budeme riešiť opäť a rovnako tak aj riešiť teplo v garáži. No a tu vidíte aj ľudí, ktorí ma podporili. Ja vám veľmi pekne ďakujem a bez vás by tieto videá vznikať nemohli. Medzi nich sa viete samozrejme zapojiť aj vy, stačí sa stať členom tohto kanála a čerpať výhody, ktoré plynú z danej úrovne a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Zatiaľ sa majte.